Mám 15 rokov. A rodičia sa doteraz o mňa nezaujímali. Tak ako mala Dendi smolu v živote, šťastie ju obišlo aj v prípade jej prvej cesty k moru, ktorú mala absolvovať práve toto leto. V speváckej súťaži totiž vyhrala zájazd na Krétu, no keďže ju krátko pred odletom poštípali 3 sršne, jej sen o dovolenke pri mori sa rozplynul. A len vďaka svojmu vychovávateľovi z detského domova sa z nemocnice na poslednú chvíľu dostala na casting show Slovensko má talent. Ako sa voláš? Dendi Bodišová. Odkiaľ si? Z detského domova Žitavce. Koľko máš rokov? 15. Si tam od malička? Od malička. Máš súrodencov? Mám. Sú tam s tebou? Nie sú. A kde sú, vieš? Doma. Aha. To je kde doma? V Dulovciach. V Komárne, tak. Ale ty tam nie si. Nie, teraz som bola na prázdninách doma. Okay, takže, dobre. tak. Tak sme zvedaví, ako spievaš. Dobre. Adela má slzy v očiach, nie? Adela má slzy a porota málo kedy niekomu tlieska. Áno. A už vôbec nespev, tak ne?
No, musím ti povedať niečo vážne. Tvoji rodičia by mali byť na teba hrdí. Postupuješ. Ona je z detského domova? Nemá rodičov? Má rodičov, nemá čo 14 súrodencov. A teraz bola druhýkrát doma. Pozri, všetci ti tlieskajú. Choď naspäť, choď naspäť. Poď. Nevedela som, že sa mala robiť. Nevadí, dobre. To je úžasná. Skvelé. A teba vraj priviezli rovno z nemocnice. Nemocnice. A čo ti je? Včely ma pošípali do hlavy. Sršie. Prosím ťa. Dokonca Počka, neskladaj hlavu, to nemusíš byť pyšná. Hore hlavu. musíš mať hore Lukáš, hlavu, vystrú sa. všetko. Hore hlavu, tak teš sa. Teším sa. Takže Keď už ušla tá Kréta, tak aspoň No, z toho tak sa to teším. miesto Kréty si prišla sem. Tak. Tak to si myslím, že dobre urobila v živote. Si nespravila chybu teraz. Máš obrovský talent, obrovský. Krásne si spievala. Uvedomuješ si to? Aspoň trochu. Uvedomujem. Moja. Ešte musí pracovať. No dobre. Čau, držíme palce a tešíme sa na teba. Pozor na sršne. Normálne ma dojala. Skvelá. Krásne spievala. Krásne. Já jsem tam prožíval asi od půlky písničky úplně zbytečnou přípravu, protože jsem se těšil, ale byl jsem připravený, že až skončí, že Palo začne s nedostatkama. A já, že jí budu tvrdě hájit. A on mě úplně vzal vítr z plachet, protože mu tam foukalo stejně. Ale ono to bylo samozřejmě strašně silný díky té jedné větě, že je z domova. Ale mne by sa to páčilo aj možno bez toho úvodného príbehu, ako asi by ma to tak nedojalo, ale aj tak by sa mi to rovnako páčilo. Takže to myslím, že bolo aj o tom speve.